Lecce, Porta Napoli. A Karlo Filipovo, Karol V. bol aj kráľom španielským a zároveň aj neapolským. A prescindere che i colleghi c'è ci vediamo diciamo lo stesso keď bola tá španielská nadvláda, čiže to 16. storočie. A keďže to boli Španieli, toto baroko sa volá aj tzv. Plateresco. Plateresco, možno niekto doma má také nejaké strieborné predmety ako vidličky alebo nejaké také blbostičky zo striebra, vyslovene, že zo striebra. A sú také krásne prepracované. Samozrejme aj na tú katedrálu, tak vidíme tam tie granátové jablčka, vidíme tam veľmi veľa anielikov. Tie anielici sú taká typická vec, ktoré sa robila veľkých anielov. To mohli byť anche il papà della mamma a väčšina sa vydáva, čiže ju pripravuje aj niekedy aj 2-3 roky sa to Santa Clara.
Toto sú papierové sochy. Vy kdekoľvek prídete a dokonca veľakrát aj v kostoloch, vy máte papierové sochy, takzvané papier maché alebo kaširovanie. Áno, kaširovanie po Slovensku sa to volá. Ktoré sú robené z papiera. Tu v Leče ich máte všade a neurekom. Dokonca teraz existujú dielničky a keď sa budete prechádzať, tak veľakrát uvidíte proste miestnych umelcov, mladých, starých dociakých, ktorí pracujú a robia tieto sochy z papiera. Na ľavej strane, hovorila som vám, Mussolini stával tie svoje kockaté budovy, ktoré nám dávali ako keby taký zmysel nejakej sily, tej niečoho, čo modernity, niečo, čo od roku 1920, chcel ukázať toto, čo my vidíme. Strohosť, modernita, sila talianska. Na tejto strane máme zase ale niečo úplne iné. Máme vlastne rímske pozostatky rímskeho amfiteátra, prvé storočie nášho letopočtu. Ale toto je mozaika, ktorá je vlastne ten erb, hej, ten symbol, zase tá vlčica, zase ten duch cez mínory, ktorý nám poukazuje ako keby na toto územie, ale aj na to staré Grécko, vlčica, ten starý Rím. Všetko v podstate je ako keby poukazané presne ten erb, ale teda je to aj mozaika, ktoré sa študenti vyhýbajú. Ináč veľakrát tento pelikán je aj v našich erboch. Normálne mi povedal jeden pán, neviem z akého mesta je, či Snína alebo niečo, že to majú v erbe tohto pelikána, ktorý sa opäť vyrazí. Takže je to veľmi, je tam veľmi veľa detailov, veľmi veľa symbolov, je naozaj aby explózia baroky. Paráda. Takže tuto si dáme voľno. Nice.